Cítim, že máš za sebou ťažké obdobie, pretože si nežila podľa svojich predstav. Ja viem, že som mala extrémne ťažký rok v každej sfére, to si uvedomujem. Dozvuky tam môžu byť z toho ťažkého obdobia, ale nemyslím si, že stále trvá. Za minulým nespokojným životom si urobila hrubú čiaru a rozhodla sa ísť odhodlane za svojím cieľom. Kráčaj so stýčenou hlavou a ak vydržíš, dosiahneš, po čom túžiš. Glass. Beautiful. Si jedno z najsúťaživejších a najpracovitejších dievčat. Prijímaš výzvy života a vášnivo bojuješ za dosiahnutie svojich cieľov. V budúcnosti sa ti to však môže vypomstiť a to, čo skutočne potrebuješ, ti môže preklznúť pomedzi prsty. Bolo to také pre mňa zrkadlo, čo mi ten šaman vlastne povedal. To ja si uvedomujem, že moje posledné roky sú dosť také chaotické, že naozaj sa snažím veľa pracovať a že možno menej myslím na seba. V očiach máš napísané, že chceš životom preplávať s ľahkosťou a vyhnúť sa ťažkým rozhodnutiam. Niekedy však v snahe neublížiť inému, ubližuješ sebe. Vnútri sa pýtaš, ísť za výhrou alebo zložiť zbraň. Vzdať sa je ľahšia cesta, no nikdy ťa nedovedie k tvojim snom. Nepotláčaj preto v sebe túžbu víťaziť a chyť pevne opraty svojho osudu. To hodne sedí. Ona nevie, že či chce vyhrať alebo nie. Toto je povedal. A ja si myslím, že ona chce vyhrať, Lara, lebo ona je súťaživá a páči sa jej Radko. Na svojej ceste si spálila už mnoho mostov, po ktorých si prešla. Zdá sa, že teraz ťa spája puto s ňou. Which one? Jenny. Vaše osudy sa na chvíľu pretli. Ale toto súznenie je len klam a ilúzia. Bude to ďalší most, ktorý zhorí dotla. Wow. Mne to teda trvalo určite mnohem déle než šamanovi, abych prišla na to, kdo jaký je, ale takhle z té charakteristiky bych řekla, že já bych babi asi nepopsala lépe. Máš v srdci súťaživosť, dravosť a vytrvalosť, ale v honbe za svojím cieľom nepoznáš priateľa. Avšak pamätaj, zničiť svojich protivníkov niekedy môže znamenať aj to, že zahubíš samu seba. Mám pocit, že hodně seděla soutěživost na Jenny a Nikki. Jsou tu ľudia, ktorí sú viacej súťaživí ako ja. Ja nemám ten pocit, že som veľmi súťaživá. Žiješ svojou pravdou a často sa nechávaš unášať citmi. Cieľ takejto cesty však často býva bolesť. Tie pocity sú ako oheň, ktorý vzblkne, oslepí ťa a ty nevidíš to, čo je dôležité. Měla jsem slzy na krajičku, když řekl, že moje emoce vedou k bolesti, protože já jsem člověk, který radši zkusí a riskuje a zažije tu bolest, než pochybuje. Julie, vím, že není úprimná a snažím se držet odstup od něj, protože já se necítím komfortně vedle něj. Oheň je dobrý sluha, ale zlý pán. Nauč sa ovládať pocity a používaj ich tak, aby ťa doviedli k tvojim snom. Zároveň však nezabúdaj, že menej je niekedy viac. Řekl, že jsem člověk, pro kterého je nejdůležitější pravda a upřímnost, což je docela vtipné, vzhledem k tomu, že mě všechny baby označili za nejvíc falešnou a strategickou. S tebou chcem hovoriť o samote.